Počasie máme ideálne, začalo nám pršať na toto video. Chcela som slniečko, tak máme dážď, ale nevadí. My to zvládneme, pretože jednak sa spolu s Magdou otužujeme a aj sem tam si pobeháme. Magdi, ahoj. Ahojte. Magda mi papá zelené potraviny. Ako dlho, Magdi? No už je to vyššie roka. Rok aj pol. Rok a pol, papa zelené potraviny. A mňa by teda zaujímalo, že čo ťa presvedčilo, že si ich vôbec začala užívať? Tak v prvej rade sú to moje kamošky, bežkyne, ktoré o tom často rozprávali a samozrejme Renátka, ktorá ma k tomu priviedla. Magdia, v čom cítiš najväčší rozdiel, odkedy ich užívaš? No, musím povedať, že mám určite oveľa viac energie. Cítim sa taká vitálnejšia, možno aj trošku lepší spánok mám ako po minulé roky. A vôbec celkovo mi to skôr robí dobre, alebo prospieva mi to. Aj mala si nejaký problém s črevami napríklad? Takto. Do začiatku som brávala najprv jačmeň samozrejme a potom som skúšala chlorelu. Bol to veľký pomer vody, lebo som začínala vlastne 6 deci vody. To bolo pre mňa veľa. 4 deci je tak ideálne a do toho si dávam jednu veľkú lyžicu jačmeňa. Je to vlastne moja ranná potravina, čiže ja nepijem kávu, ale dám si tento jačmeň, 4 deci, vypijem a nabije ťa energiou. Áno, nabijem ma energiou a vlastne prvé také jedlo je okolo 9:30 u mňa. Takže super, toto čiže ťa to aj zasytí zároveň. Zasytí, samozrejme. No a chlorelu väčšinou si dávam vtedy, a nie, že len vtedy, ale dávam si chlorelu, keď mám nejaké traviace problémy. Skôr by som povedala, že tá chlorela je na takú očistú a jačmeň je tak na dodanie energie, presne. Viem, že máš psíka doma a chodievaš často behávať. Ty si taký bežec, ktorý rád chodí do lesa. Kopce sú tvoje. Keďže behávaš po lese, povedz mi, keď dáš tých 10 kilometrov, či potom necítiš nejakú únavu alebo nejaké bolesti svalov? Určite, keď je to viac kilometrov, ale už po 10 kilometroch nie. Práve by som povedala, že ten jačmeň mi dosť pomáha aj na tú regeneráciu a nemávam až tak často svalovku, ako som mávala predtým. A čo by si odkázala športovcom, povedzme bežcom, ktorí ešte váhajú, či vôbec začať so zelenými potravinami? No, nech to vyskúšajú. Určite je to len v hlave. Ono to nie je zo začiatku chutné, ale dá sa na to zvyknúť a už sme dosť veľkí na to, aby sme si povedali, vypijem to, je to pre naše zdravie, takže určite to vrelo odporúčam každému jednému športovcovi, hoc aký šport robí a vykonáva. Je to naozaj ako bomba. Super. Ďakujem ti krásne, Magdi. Nech sa ti darí. Ďakujem. Ahoj.